Ocean Man. Vítajte všetci, ja vás tu všetkých oficiálne vítam dneska na nejakej poriadnej BO3 sérii z MDL Disneyland Majoru. Včera sme tu mali nejaké tie tučné série, aj keď sme potom museli prejsť ešte na CCCDOTA series, na ktoré prejdeme dneska takisto. Ale dneska uvidíte, bude to trošičku upgradeované, takže už by to malo byť bez všetkých možných problémov, ktoré tam boli ešte včera. Každopádne, dúfam, že ste sa dobre vyspali, dúfam, že ste pripravení na dnešný takisto plný deň Doty. Tú prvú sériu ráno, som sa rozhodol ráno ešte neodcastiť, pretože som ešte potreboval vybaviť nejaké veci. A ako proste bol, ako vstal som, videl som proste tie hry, ale boli to ako, jednak mi prišlo, že sú to celku jednoznačné série, takže som to úplne nehrotil nakoniec. A potreboval som stihnúť nejaké tie veci, aj tak som všetko nestihol, ešte som sa stále nestihol ani najesť, ale absolútne negivujem fuck, pretože som sa tešil na vás, dámy a páni, ja som sa na vás tešil jak nikto. A hlavne aj na tú Dotu. Poďme ale rovno skočiť na ten Liquid King Gaming, pretože to je taký ten rematch, ktorý sme už tu už mali a ktorý som dokonca castil. A bol veľmi close, skončil síce 2-1 pre King Gaming v tom group stage samotnom, ale ten prvý match. Ale aj tak ako tieto dva týmy si nič nedarujú a bude to fakt ako brutálna séria, takže ja dúfam, že ste poriadne pripravení na to, že je 12.42 v nedeľu, po nedeľnom obede sa môžete krásne usadiť a užiť si nejakú tú tučnú Dotu. Ja to tu pre vás odcastím najlepšie, ako len budem môcť, aby som sa dneska poriadne rozhovoril, pretože dneska bude zase CCCDOTA series a večer ešte takisto, možno stihneme nejakú tú hru ešte MDL, takže uvidíme. Ideme vám tam nastaviť bety, každopádne. Vyhrajú Keen alebo Liquid. Ak by som vedel písať boys, to by bolo už úplne najlepšie. To je už bolo úplne top. Keen. Tak jo. Máte tam zapnuté bety. 0 budú Keen, 1 budú Liquid. Máte to tam, poriadného bossa tam nastruhajte, to je ono, poďte tam všetci okamžite hodiť výkričník boss, koľko vás tu je? 20 ľudí, už vás tu je pekne sa to tu pomaly, ale isto zbiera. Každopádne, poďme k tomu draftu, pretože tam máme zase draw line po týmu Liquid, to bude zase miraklová drawka, ktorú si určite zahrá, ale k tomu tam máme medúzu, čo je celku zaujímavý pick rovno od Liquidov. A to bude tým pádom asi miraklová dúza a Matumba Manci zahrá možno tú drawku. Ale je veľmi zaujímavé, že Liquidi vytiahli medúzu a drovku hneď v prvých dvoch píkoch. To je nejaký shenanigans tuto, čo teraz Kuroki momentálne vymýšľa. Ale keď sa pozrieme na tú druhú stranu, tak tam je taký ten standard draft s Doomom, ktorý veľmi dobre counteruje celku tú dúzu. A bude môcť byť celku dobrý frontline a nuisance pre tým Liquid tam. Každopádne tá vyverná od tých teamfightov proti tomu draw line-upu samotnému môže fungovať veľmi dobre ako dobrý setup aj do toho Leecha teoreticky. No a máme tam od King Gaming proste takéto kombičko Fantomka Leech. To je na tej linke samotnej mega strong, musím povedať. To ja si musím zastrieť, nezo svieti rovno do ksichtu, počkajte to. To už je o trošku lepšie, tyve. To už je o trošku lepšie, by som povedal. Tak, ale chcel som povedať, že tá Fantomka Leech, to je už taká tá klasika, ktorú sme tu už videli nespočetne krát. Nie je tam k tomu síce nejaký ten Magnus, ale miesto toho je tam ten Doom. Ale každopádne tá Fantomka proste s tým štvorkovým Frost Shieldom, keď už tam ten Leech bude mať, ale na začiatku tam laning phase kľudne s tým jednotkovým. Tam dokáže úplne v pohodičke získať tie killy pomocou toho slovu a ďalšieho damage k tomu. Takže ja si myslím, že tá Fantomka Leech bude mať veľmi easy time na tom bote, pretože tam bude mať síce Earth Spirita s nejakým tým hrdinom, ktorý tam chýba, že jo, ako posledný. Ale to bude podľa mňa jediný hope, kde tým Liquid by mohli teoreticky prešerovať fakt toho Leecha s Fantomkou, ale budú to mať veľmi ťažké. Budú to mať veľmi ťažké. Brutku nakoniec zabanovali Liquidy na last pick, aby to King Gaming nemohli vytiahnuť. Asi ešte medzi tým. Musíme vypnúť pekne zvuky na mobile, pretože nás to tu nebude predsa
predsa otravovať, ne, pri takej dôležitej situácii, ako je MDL Disneyland Paris Major. Ja dúfam, že ste všetci pripravení. Ladies and gentlemen, stávajte, ja viem, že je nedelný obed a hneď potom, keď to tak dobre najete, tak tam prichádza taká tá klasická postgastrálna demencia, ale ja to poznám veľmi dobre. Ale ja som sa ešte nestihol najesť, takže nič podobné nebude a teraz budeme poriadne kásti. Sand King ako posledný zabanovaný od King Gaming, pretože tam samozrejme chýbal týmu Liquid, nejaká tá agresívna ofka, podľa mňa s nejakým tým openingom, presne niečo podobné ako práve je ten Sand King, ktorý je zabanovaný. Kentaur by tam mohol prísť teoreticky ešte od týmu Liquid, tým pádom by tam mali ešte jeden Stampede, aby sa mohli teoreticky dostať a niekoho dostať, keď dostane Doom, tak mu možno proste Stampede a on odíde preč. A nakoniec to bude ale Ember Spirit, čo tam bude ako ďalší catch a ďalší core na scalovanie do toho mid-late gameu, teda Ember Phantomka, to budú tie dva kory, na ktoré budú Keen spoliať, tomu tam bude ten Doom na offlinke. Ja som zvedavý, čo tam vytiahnu tým Liquid, pretože tí tam majú úplne jasné už dané, že tá Medusa bude na mide proti tomu Emberovi. Čo myslím, že nevadí, ani jednému z nich by mali asi tradovať úplne tú farmu, neviem, kto by mal mať úplne ten veľký advantage, každopádne nakoniec toho Team Liquid bude práve Batrider. A to bude pravdepodobne Mind Control Batrider. Dámy a páni, videli sme tu veľakrát, napríklad od OG, Batrider na position 5, ale tentokrát to bude poriadny core Batrider, ktorý to bude Mind Controlových rukách. A ja sa už toho neviem dočkať, pretože veľmi dlhú dobu som nevidel Mind Controla na hrdinovi, ako je práve Batrider, aby to celé mohol otvárať, aby tam mohol hľadať tie openingy pre jeho tým. K tomu bude GH na jeho Earth Spiritovi, to už sme tu takisto nejakú tú dobu nemali. Kuro si zahra svojho Disruptora, jeden z jeho standard hrdinov by som povedal, no a Miraclova zlatá dúza a k tomu Matumbamanova drovka, ktorá bude buffovať nielen Miraclovu dúzu, nielen toho Disruptora, ale takisto aj Batridera. Pekný draw lineup, ten Team Liquid lineup dáva zmysel, akurát sa budú musieť dostať cez ten laning phase, no a Old Chicken na tej Phantomke, tento bude trhať neskutočne. Ťažko vybrať niekoho na cosplay contest, musím povedať, že všetci majú tučné sety, ale ten Kurov mount na tom Disruptorovi, ten je podľa mňa z iného sveta, takže dámy a páni, pohodlne sa usadte a ideme na prvú hru tejto BO3 Team Liquid proti Keen Gaming. Let's fucking do this, boys. Let's fucking do this. Ešte ideme v rýchlosti ešte nastaviť veci, pretože treba to trošičku upraviť, aby ste to mali úplne krásne, samozrejme. Nemohol ako prežiť s tým, keby ste to nemali krásne a plynulé. Každopádne ideme do toho, dámy a páni, vitajte na tejto prvej hre, ako som už pred chvíľkou hovoril. Je to stále MDL Paris Major. Hlavne Disneyland Paris Major, to je celkom to dôležité slovo, ktoré mi tam chýbalo. Každopádne tentokrát to bude Team Liquid proti čínskemu celku King Gaming, ktorý nám to už ukazuje time and time again. Obrovské upsety proti top tímom a netreba ich úplne podceňovať. Predsa len, kto náhodou nevidel tú prvú sériu, ktorú Team Liquid hrali proti ním už v tomto turnaji. Oni sa už predtým stretli v jednej BO3, nakoniec to Liquidi síce vyhrali 2-1, ale táto BO3, tá už bude o trošičku zase niečom inom. Obidva týmy zase zobrali nejaké tie experience z tých ďalších BO3 a celkovo tej mety, ktorá sa tam ustáluje na tomto Paris Majory. A tie týmy, predsa len každý z tých týmov vie, že už ide do tvojho, že už potrebujú každý ten jeden DPC point. Bez neho to už bude ťažké sa na ten International dostať a on sa nezadržateľne blíži. Ladies and gentlemen, Old Chicken bude začínať na tope teda, ale s tým Ličom. To je linka, o ktorej som spomínal. To je fakt ako veľmi safe linka, by som povedal. Tam ten Doom síce ako mohol proste lejniť na vrchu a mohli to teoreticky tradenúť, ale tam možno to nechcú lejnovať proti tej drovke samotnej, takže nakoniec na vrchu budú začínať trojici. Batrider by tam mohol teoreticky niekoho potrestať, pretože predsa len to je na začiatku hrdina, ktorým tam úplne nechcete fightiť tie long fighty. Old Chicken sa tam akurát prišiel pozrieť, no a nakoniec tie vrchné dve runy teda pôjdu pre Team Liquid, spodné dve pre Keen Gaming a runy budú vyrovnané. Hra nám ale začína. Let's go. Myslím, že tá najväčšia action by sa možno mala diať práve na tej linke Earth Spirit
Batrider na vrchu, protože tam je G8 s Mind Controlem, který tam budu chtít prostě panišovat tu fantomku Illiona, toho Lича takisto, ten už má kupenu až tu styku, kterou určitě nutně potřeboval, Chicken už tam má nakliknutou těž, že proti tomu Batriderovi to je víc méně must have. Na té druhé straně ale budeme mít Duma. Duma s Vivernou, který tam takisto vedě potrápit tu drouku, protože podívejte, Kaka už tu rovno popop ten Arctic Burn, aby tam mohl čo najviac nahrasovať a možno aj zistiť nejaké to info, kde sa Kuro nachádza, Kuro, ale teraz budem, že si im stradovať celku efektívne, takisto pomocou toho Thunderstrike, on vie, že Kaká má dlhý cooldown na to, teraz ale Matumba tam má creepy pod vežou a potrebuje si tam vylazitovať, nemôže Kurovi len tak ísť pomáhať, ale vyzerá, že Kurovi zatiaľ vyhovuje tento trading. Na vrchnej strane, tam vyzerá, že GH akurát doťahuje linku, teraz tak sa potrebujú dostať trošku väčším levelom, no a na tom ide, tam to zatiaľ vyzerá byť trošičku lepšie pre toho Ember Spirita, ktorý samozrejme na začiatku začína s tou Quelling Bladeou, takže má s tým miličkom výhodu, ale keď už tá Dúza bude mať trošičku väčší level, bude mať väčší level toho hada, tak to bude celku problém, ale to samozrejme bude môcť dodžovať cez ten Slide of Fist a uvidíme, ako sa mu to bude proti Miraclovi dariť. A Tumba už má level 2, takže už tam proste môže tými Frostdarovami prakticky aj harasovať a hlavne sa dostať dosť ďaleko, teraz to zase bude mať pod vežou a Kuro to tam ešte pekne vypuloval, takže si myslím, že tam by teraz mohol byť ale teoretický problém, pretože King Gaming ho tam vychytali v tej správnej chvíli a do toho ešte ten Thunderclap z toho stilnutého creepa Old Eleven získava First Blood pre tým King Gaming. Začínajú tým pádom na tom bote lepšie o trošku. Kuro tam bol trošičku sloppy, no a nechal sa tam vychytať. Matumba tam teda ostáva úplne sám, že sa tá linka bude celá pushovať ku King Gaming, pretože sú tam tí dvaja rangeáci pripravení. Matumovi tam ale ide zatiaľ celku ten lázy, takže už má dokonca 10 lázy to na tej spodnej linke, čo nie je vôbec zle za tú drouku v early game. To je celku obťažné tam proti Doomovi, ktorý má obrovský damage. Tam vylazitovať niečo s tou droukou, ktorá ešte nemá úplne ten attack speed, ktorý by úplne chcela. Kuro každopádne teraz sa joinol k Matumamanovi a budú chce byť agresívni na tej linke. Oni tam samozrejme môžu benefitovať mega dobre z toho ich attack speedu a vyzerá to, že Kaká sa rozpadne práve pod ním. Old Eleven bude musieť utekať takisto, pretože toto nie je úplne miesto, kde by chcel momentálne fightiť a tým pádom Liquidy vyrovnávajú na 1-1 a táto hra, tá sa nám ešte rozbíja, dámy a páni. Mirako si teraz počkal, nám ide. Kým tam prišiel ten Slide of Fist, aby mu mohol trafiť úplne za free toho hada. S tým double damageom mu to tam teraz momentálne ide, ale tam je popnutá salvička. A Miraclo je jednu, tú salvu ready nemá, Slide of Fist nakoniec nebol ready úplne. To by tam teraz mohol dočnúť, každopádne. Naše creepy staknuté dokonca od Kura. Tamto Matumba bude môcť farmiť teoreticky až od možno levelu 6, ale tam tým pádom vytvára hrozne moc creepov pre Dooma, ktoré si tam teoreticky môže vyfarmiť a tento tam využíva jednoznačne, keď sa pozrieme na tie creepy celkovo, tak zatiaľ to vyzerá, že Old Chicken na vrchu viac menej nedotknutý s tou fantomkou a Batrider tam zatiaľ našiel iba 8 lazitov, ale keď o tom hovorím, tak ten Lich je momentálne rozbehnutý, Mind Control bude chcieť zabiť, ale v Dark odporí domov, on vie, že tam nie je žiadny stun. Hneď potom engage, odhadol to úplne krásne a King Gaming vedia, s čím musia na tom tope počítať. Teraz ale GH by mohol byť takisto problém na tej druhej strane, pretože on bude musieť backovať Old Chicken. Ten ale nemá ešte dostatočný damage, ak to by ho mohol punishnúť. Nechýbalo ale úplne veľa. GH si bude musieť dať salvu a budú môcť teoreticky counter-initiatovať. Tým lepšie som to povedal za slovo. Čtvrtá minúta ale bude on the way, Kaká pôjde po tú spodnú runu, tam sa mu spavne regen, čo je ako dobrý bonus. A nič obrovské to úplne nebude, pretože už ho tam naháňa Kuro. No a na vrchnej strane sa medzi tým GH-ovi podarilo dať double kill, pekné záranie od Mind Controla GH-om, ktoré som tam síce nestihol ukázať, ale to bola krásna ukážka toho. Krásna ukážka toho, ako tam vedia využiť. Take damage, keď už majú levely, oni majú predsa len už levely 300 celého, tam je dokonca 9 stík ešte ready na Mind Controlovi, tam má ešte tú klaritku popnutú, nechcel, aby podľa mňa, aby mu Old Chicken teraz mohol len tak jednoducho zrušiť. Každopádne oni ho tam teoreticky môžu divovať aj pod väžu, pretože on má 300 na palmu a bude mať čtvrtý a Old Chicken, ten má síce blink, ale nemá momentálne absolútne na čo blinkovať a Team Liquid na vrchu začína panišovať. Jak za mladá, aby som povedal. A z spodnej strane ale máme Elevna, ktorý sa snaží zabiť Matumamana, ktorý sa tam síce schováva ešte v tom lese, ale toto už bude jeho posledný hit, Kuro. Ešte bude chcieť zabiť Old Elevna, ale ten si pôjde odporti domov. Nakoniec má ešte ten nedotkový disruption, Old Elevna to tým pádom vráti naspäť a Kuro zabezpečil ďalší kill a hlavne solo XP pre neho. Tým pádom to už je level 4, môže teoreticky ešte nahitovať viac, alebo namaxovať viac ten Glimpse, keby to náhodou potrebovali, alebo Nuke. Že páne, veľmi pekné záranie od týmu Liquid, síce stratili tú drouku dole, ale tá už sa blíži pomaly, ale isto k tomu levelu 6, kedy bude môcť poriadne flash farmiť.
No a hlavne, čím tá hra pôjde ďalej, tak tým tá dúza bude ešte rýchlejšie farmy pomocou tej drawaury, takže si myslím, že Liquidom zatiaľ viac než dobre vychádza ten laning phase samotný, pretože oni s tým draw line-upom a s tou medúzou to majú celku greedy, predsa len tam nemajú úplne nejakého mega tanky hrdinu dopredu, majú tam akurát tú dúzu potom do toho late gameu, ale zatiaľ tam majú akurát beta na offlinke, ten tam teraz odhalil Lich'a a ten Lich ten bude musieť backovať preč, má síce sticky. Nakoniec si Mind Control v pohode odbackuje preč a možno budú chcieť prešerovať práve tú fantomku, ktorá tam na vrchu našla zatiaľ 22 lazitov tej 6. minúte, ako som hovoril, že na tom celku dobre, tak dole medzi tým Matumbaman, ten znova dostáva kartáč od Old Elevena. Giejo síce netrafil teraz tým boldrom a to tým pádom môže zachrániť Old Elevena, ale nakoniec tam príde zase Glimpse od Kura a Old Eleven, ten ešte si zožral a pekne. Nenka ťák, aby mal trošičku väčší regen na to, ale vyzerá to, že Old Eleven práve by nemal pomôcť Kakovi a ten sa obetuje za neho. Ešte jeden Infernal Blade, ktorý mu získal trošku času, ale GH, ten je precise as hell. Získava killing spree a 6. kill pre Team Liquid, ktorí momentálne majú malinký gold lead na ich strane. A mi ide ale Miracle teraz a trošičku problém proti tomu Ember Spiritovi, ktorý má ešte tú Arcane runu pripravenú, on sa bude musieť do neho otočiť, ale to neviem, či bude úplne favorable trade nakoniec, ale mal dosť HPčiek na to, aby to celé mohol vydržať. Prišiel mu tam ešte Kaká, ten ho zatiaľ zice vyhýlovať nemôže ani nič podobné, no ale myslím, že ten Ember ten si odportí domov a v pohode príde naspäť. Matumbaman teraz na chvíľku zastupí tej spodnej linky, ktorá sa mu očividne nepáči proti tomu Doomovi. Tak miesto toho si vybral teda middle, tam potrebuje dofarmiť ten level 6, aby mohol fakt farmiť, ale už ho tam čaká ten Lich, aby ho teoreticky skúsil gangnúť s pomocou toho Ember Spirita. Pardon. Matumbaman na pardon, na každú linku, na ktorú Matumbaman príde, tak na každej linke on to momentálne stojí život a teraz ešte King Gaming pokračujú ďalej, budú chcieť zabiť aj Kurokiho, ktorý dostane ešte tie Searing Chainy, ani ten Glimpse mu nepomôže a to je 3, to sú 3 killy za sebou, veľmi rýchle pre King Gaming, Dark tam ešte vzadu by mal umrieť na Matumbaman, tým pádom by skoro mohol dostať ten level 6, nakoniec si tie XP, ale Cheryl s Miraclom, tým pádom teda tú 6 ešte bude musieť chvíľočku počkať a aspoň nejaký kill teraz získali z toho Liquidy, ale stále ten fight recap jednoznačne ukazuje, že King Gaming si zase snatchli celý ten gold lead na ich stranu, Olčiken bude musieť zase portiť preč, pretože nakoniec naportil na tú tier 2. Máme ešte 15-kové sticky síce, ale nakoniec sa proste rozhodol fakt odportiť a oni mu to tam nemajú ako zrušiť, kým tam nemajú to laso a keď to initiatnú práve tým GH-ovým stunom. Každopádne Mind Control už sa veľmi rýchlo blíži k tomu levelu 6, dámy a páni, a to laso, to tam bude proste, Mind Control sa tam teraz bude hrať na kovboja. Som zvedavý, koho tam chytí ako prvého GH, ten by tiež chcel samozrejme tú 6, ale tam každý ten level už má dokonca tú urnu dostávanú, nemá síce to nie žiadny charge, ale na vrchu je už rozjetý Lich, si ho síce ten Frost Armor, takže mu to získa dostatok armoru na to, aby to celé ešte zvrátil a na vrch sprichádza znova Ember Spirit, ten je na každej linke, keď je ho treba, má double damage runu znova, minule to bola Arcane runa, tentokrát je to double damage, no a oh man, Ember Spirit, ktorý tu rotuje fakt proste všade, kde len potrebuje. Ten najlepší čas. Čo k tomu len dodať? King Gaming. Teraz ale Miracle, pozrite sa na tom, ide ten, je tam vyhrasovaný na polku HPčiek, nemal tam ale kto momentálne punish, tu cítite tam z vrchu sa blíži ten Lich 5-kový. A ten už mám proste trojkový Frost Shield, ten už je úplne v pohodičke, myslím si, že tá fantomka samotná, tá mala teraz chvíľku na to, aby sa mohla trošičku recovernúť z toho, čo tam na začiatku stratila, ale sama o sebe už má iba dva Wraithbandy, nemá ani tú tretku dostávanú, takže o nejakej Battle Fury podľa mňa môže len pomýšľať, nole ale Kuro možno označí Old Eleven, on má trojkový Glimpse, takže ho tam môže rozbenúť a chytí ho do Silence, to tam príde GH, ale Old Eleven je veľmi, veľmi tanky s tými bubnami, príde dokonca ešte aj Silence, Matumbaman, to by mohlo stačiť na to, aby toho Dooma zabili, ale nakoniec ešte stále žije, stúník, ale aj tak si ho vyhodí ten Doom na Matumbaman, ten by mal padnúť instantne, a Old Eleven ešte stále žije a všetko to prežije, to je disaster pre Team Liquid, ktorý síce stihol odportiť ešte Kuro aspoň domov, ale aj tak, im sa nepodarilo so všetkým, čo mali. Zabiť toho Dooma, ktorý má iba, on má iba dvojkový devúr, on má úplne malinký regen a nemá žiadny viac menej defenzívny item okrem tých bubnov. Oh man. Liquidy momentálne teraz nevedia vôbec nájsť návod.
No to ako zničiť proste King Gaming, ktorí dokonca už vyhrávajú 9-7 na kill, ešte pred chvíľkou to bolo jednoznačne na kill pre Team Liquid, ale to sa celé po tej 10. minúte začína otáčať na stranu Čínsku. Antko to si na vrchu dokonca hodil flame break miesto toho lasa. A teraz ho tam chce panišnúť zas a znova ten Ember Spirit a pozrite na chudáka Mind Control a ten síce bude mať ešte sticky, ale myslím, že tie ho ani náhodou nemôžu zachrániť a ďalší kill pre toho Ember Spirita. Túto hru to neprestáva. Momentálne Liquidi sú úplne naháňaní tým Ember Spiritom na každej linke a nemôžu si úplne dovoliť nikde sa vyťahnuť, mu stačí akurát v Raidband botla na to a levely hlavne na to, aby tam dokázal prešrovať tých hrdinov a na ten bet samotný ten nemá proste ako mu niečo spraviť nakoniec, ale je tu už smoke popnutý od supportov týmu Liquid, tým majú ready ultimátku minimálne na tom Disruptorovi a smerujú na top linku, kde už by chceli podľa mňa punishnúť toho Ember Spirita, ten akurát dále odportí domov, aby si viac menej doplnil celú botlu a full manu. A otázka, kde pôjde ako ďalej, Mind Control ten by potreboval ešte dofarmiť trošku, aby mal ten level 7, aby mal konečne to laso, ktoré by tam mohol použiť. Každopádne ten Ember Spirit sa vrátil naspäť, GH je tam teoreticky pripravený, no ale pozrite sa na King Gaming, kde na druhej strane takisto chcú niekoho nájsť, nemajú síce Doom ready, ale Miracle tam farmí hneď vedľa Nick a to bude možno spoty jeho smrti, nakoniec si ho zapnúť aspoň ten jednotkový mana, stihol si zapnúť tú šrajnu, tam veľkedy budú chcieť fightiť pod tou šrajnou, GH tam už naportil, ale prišlo tam to Leech účko, ktoré nakoniec sa neodrazil absolútne nikde, ale je tam zase ready ten Ember Spirit, pekný silence na to, aby tam udržal pekne toho Ember Spirita, prišiel tam Matumbaman, ktorý tam chcel síce všetkých panišovať, ale je teraz momentálne surroundnutý Kingdom Gaming. Je to trade zatiaľ 1-1, ale lepší pre King Gaming, dokonca je tam chytená tá Duza veľmi veľmi low a Old Chicken už je tam pripravený na to, aby Miracla roztrhal a do toho ešte príde aj ten Ember Spirit, pekný glimpse, ktorý by Miracle ešte mohol získať dosť času, ale on instantne sa vráti naspäť pomocou Revenanta, zničí ešte aj chudáka Miracla, no a teraz budú musieť ale King Gaming utekať, pretože medzi tým to tam Liquid ešte celé vykrájali, no a Ember, ten už sa odtiaľ pravdepodobne nedostane, má ešte silence, Old Chicken chce odportiť preč, ale nakoniec sa mu to tesne podarí, pretože Kuro nemal cooldown. Oh man, tento fight bol veľmi, veľmi nakoniec vyrovnaný, proste by som povedal, ale nakoniec skončil lepšie trošku pre tým Liquid. Bol tam buyback od Matumbamana, čo je samozrejme celku veľká vec, ktorá má momentálne 4 raidbandy, teda takže taký brutálny fighting stat build a aby čo najviac ešte buffoval ten tým, no ale očividne Mind Control aj bez toho lasa tam dokázal proste získať dostatok damage pre jeho tým. Aby to swingli viac menej skoro už aj na ich stranu, je tam už iba 1k gold lead pre King Gaming. Na XPčka to máme viac menej vyrovnáno na nule. No a ja som zvedavý, na ktorom leveli teda Mind Control si bude chcieť skôr ešte skillnúť to laso, zatiaľ sa mu úplne nechce, on to možno bude časovať až tým Blink Daggerom, ktorý tam má nakliknutý, aby to mal fakt úplne najväčší impact, ale momentálne sa mu lasu úplne skillovať nechce, je to predsa len Mind Control, takže musíme rešpektovať jeho rozhodnutia a majú svoje podstatne 100% smoke. Ďalší on Key Gaming, vedie to práve ten Ember Spirit s Javelinom, ktorý už bude chcieť, nám ide znova punishnúť Miracla. Ktorý má síce tu Stone Gazu ready, má tu Jašu pripravenú, ale nie je stále moc tanky Dúza. Má tam aspoň nejakých tých 65 attack speed ako bonus, čo mu určite ako prospeje, ale nie je to ničomu úplne pomôže prežiť, nakoniec tam prišla veľmi agresívna obska, tým pádom tam Miracla celý čas vidia a Old Eleven to síce nemá ešte díku. Ale ten Doom môže každú chvíľku využiť, Mind Control tam som schoval momentálne akurát v tom rošpite. 14 kovaru nás ale spavla dole a to bude zase double damage pre Ember Spirita. To bude boleť, nakoniec porti ale na top. A tam je akurát osamotený Matumbaman, ktorý si tam možno bude musieť pozorovať. Nakoniec tam prichádza ešte skvadra týmu Liquid, ktorí by chceli punishnúť toho Ember Spirita, ale ten nakoniec dostane ten silence, uvidíme či sa im ho podarí, ale dostatočne dlho udržať tom silence, nakoniec tam príde to laso, ten správny čas, Mind Control mal ten lever ready, dva silencey, ktoré tam museli vyhodiť, aby nehodil toho Revenanta na ten mid. Krásne zahrané od Liquidov, pekný movement, Kuro tam teraz vyhodil veľmi agresívnu obsku, vidia tam tým pádom Old Elevena veľmi ďaleko, on nevedel o tomto momente, ale je tam práve rozjetá tá drovka, to je setup na to, aby mohla dostať instantne Doom, ale pekný silence od Kura, tento ešte celé udržal, Matumbaman sa snaží odportiť do boje, sa mu to podarilo, nice! Liquidi to ešte celé udržali, tento fight, aké to vyzeralo úplne neudržateľne, Mind Control sa snaží takisto odportiť, ale to sa mu nepodarí, pretože Old Eleven má dostatočne dlhý jeho kládomeč na to, aby mu zrušil port, ale Mind Control tam pekne to zatiaľ aj tak zahral s Visionom a žiadny ďalší kill tam pre King Gaming nebude.
Kuro GH zobrali dokonca Bounty Rony, tie spodné dve pôjde GH zobrať takisto, takže to budú 4 rony pre Team Liquid a to bude takisto aj lead pre Team Liquid, ktorý podľa mňa už aj na XP vyhrávajú o 1000 goldov, takže už to snečili na svoju stranu a táto hra je ale neskutočne close. 12 ku 12 v 15. minúte, keď sa pozrieme na ten netword, tak tam dámy a páni je ten Doom síce v popredí, pretože samozrejme pomocou toho devoru a pomocou toho, že sa mu tam vydarila tá linka. Ale už sa tam šplá tá Miraclova dúza, ktorá bude farmiť veľmi, veľmi rýchlo pomocou tej Drow Aury, no a tá Drowka samotná tá, tu netreba úplne vôbec podceňovať, pretože má Tumbaman, ten bude farmiť takisto veľmi efektívne, už tam má nakliknutú nejakú tú Hurricane Packu, ktorú tam určite nutne potrebuje aj proti tomu Embrovi, ale hlavne proti tej PA-ke, ktorá keď tam skočí na hlavu im ranged carryčkám, tak to väčšinou bolí. Miraclo bude mať za 100 goldov dokončenú celú mantu, to je v 16. minúte fakt ako celku decent proti tomu Embrovi, ktorý tam viac menej ho punishuje left and right. Viem, že Old Chicken išiel naspäť teda k BF-ku nakoniec. Je to tak, nakoniec sa rozhodol, že pôjde teda naspäť ešte k BF-ku. Aj keď mu úplne nevyšiel ten early laning phase, tak bude potrebovať proste scalovať do toho late gameu spolu s tým Embrom a proti tomu draw line-upu s Medúzou tam bude potrebovať scalovať a bude mať potrebovať itemy proste fakt veľmi rýchlo, pretože vie, že oni farmia obrovskou rýchlosťou a keby si to tam nepostavil, tak by to pravdepodobne jednoducho prefarmili. Každopádne dole. Leech ten zatiaľ nenašiel asi tak moc expo, ale už stačí úplne v pohodičke ten level 7, aby to mohol dať štvorkový frost shield a viac menej tam hodil ten veľmi dôležitý 60% damage reduction. Aby tam nemohli bursnúť kľudne nejaký ten target, ktorý dostane laso. To je väčšinou target, ktorý oni budú fokusovať a ten, jak dostane ten shield, tak to nie je vôbec jednoduché ho úplne bursnúť. Každopádne Mind Control už má ready Blink Dagger a myslím, že ho bude chcieť využiť na tom tope. On má Firefly ready za 3 sekundy, bude si tam podľa mňa teraz ešte čakať. Ak by tam niekto išiel defovať od King Gaming, tak to by pre ňo mohla byť veľmi zlá správa, ale Mind Control nakoniec pôjde aspoň farmiť lesík, on tu má samozrejme ešte kempy, ktoré do toho môže napojiť, na ktorom sa tam prišiel aj Kuroky, takže to vyzerá byť od týmu Liquid nejaký ten engage do lesa. A momentálne Kaka hodil aspoň celku peknú defenzívnu observeru do svojho lesa, aby tam videli ten movement, sú si vedomí toho, že Liquidi sa nachádzajú niekde v okolí toho topu, keďže tam videli Mind Control a každopádne Mind Control už má ready ten Blink Dagger. No a King Gaming tu vyzerá, že sa k niečomu schyluje. Neviem, či tu príde nejaký smoke alebo niečo podobné. Je tam smoke v kurírovi, takže to bude od King Gaming pokus zvrátiť priebeh tejto hry finally na ich stranu. Zase Arcane runa a do toho ešte Hasty, tam bude mať ten Ember Spirit, no tak to je úplne najideálnejší čas, kedy budú chcieť ísť podľa mňa King Gaming fightiť. Old Eleven skúsil čeknúť toho Roshana, či náhodou, tam úplne niekto nesnečuje, ale tam Liquidy sú pripravení na tom tope, zatiaľ iba teda v trojici, pretože Matumaman už potrebuje farmiť spolu s Miraclom, už Matuman tu teda dostáva, no vyzerá, že to bude práve Skade, ktoré tam bude chcieť dostávať. GH tam na vrchu stále čaká, kto sa tam objaví, je tam stále momentálne a osamotený Kaká, ktorý by mohol byť punishnutý. Mind Control tam má ready to laso, má ready aj ten Firefly. A jak sa tu Kaká vyťahne po ten jeden nuke, tak myslím, že by ho mohli kľúci skočiť. A presne tak sa aj stane. Kaká bude odťahnutý do lesa. A bohužiaľ znásilnený týmom Liquid. Získajú teda 13. kill túto hru. Ten Ember Spirit tam možno ešte bude chcieť chytiť niekoho, kto tam portí preč a zrušiť nejaké tie porty. Preč len stále má ten haste a Kuro. Tomu sa to podľa mňa vôbec nebude páčiť. Ja myslím, že ten hastenutý Ember Spirit, ten už ako tam nie je úplne pomoci pre Kura. Ten ešte skúsi síce odísť, hodí si tam nejaký cute kinetic field, ktorý mu získa tak sekundu života, ale ďalší slide of fist. Ten mu hneď ukončí. Dieť sa dostal už do stávaniu celého toho Spirit Vesslu, že obrovský, obrovský huge impact do toho fightu, keď budú chcieť vypnúť kľudne aj tie tučné targety, ako je napríklad ten Doom. Ale každopádne hoci koho tam budú chcieť vypínať a dostane ten Cold Embrace, tak takisto on vôbec nemôže Kaká vyhealovať a to je celku veľký deal v tom late game hlavne. Je to treba hodiť na ten target, ktorý dostane práve to laso a už ten burst je o trošičku jednoduchší. Každopádne za 5 sekúnd sa nám budú spawnovať Bounty Rune a dúfam, že ste pripravení, pretože si myslím, že King Gaming možno budú chcieť dole o to fightiť. Old Chicken tam je ready, našiel tam GH a myslím, že do ňo instantne pôjde, tá Daggera mu tam priletí, tým pádom Vision tam je, no a Ember Spirit už pokračuje ďalej. Easy Searing Chainy, Silence tam síce od GH bol, ale tam nemá čo viac spraviť.
14. kill pôjde pre King Gaming nakoniec a táto hra sa nám stále otáča z jednej strany na druhú. Ten Gold Lead je iba 1K pre Team Liquid, čo nie je momentálne 20 minúte skoro žiadny rozdiel. Na XPčka to máme niečo okolo 750 expo. Absolútne žiadny rozdiel, môžete to zahodiť za hlavu. A to hra je úplne kompletne transparentne otvorená. Ember Spirit sa už dostal dokonca celému tomu Maelstormu a už je veľmi blízko aj tomu Eulu, takže sa tam získa ešte väčší potenciál tých playov. Hlavne už tam má ten level 14, už tam má vymaxované všetko, čo potrebuje na tom Ember Spiritovi, by tam mal fakt čo najväčší impact. Trvá možno ešte ten level 15, ten sa určite hodí. Teraz ale si myslím, že tam bol pekný bait nakoniec. Kuro tam môže odhaliť Old Elevena, ktorý je tam síce popredi, ale nakoniec ten už má 10 sekundové BKBčko pripravené tým barom. Kuro, ten bude popravený a skočí tam aj Kaká. Setup do toho Doomu, drovka, tá s tým Doomom nemá čo spraviť a nebude ani utekať preč a to budú rýchle 2 killy pre King Gaming. Tedy prekvapili úplne totálne Liquidov s tým 10 sekundovým BKBčkom, ktoré tam vyťahol, bola mňa teraz Old Eleven. Začalo to celku zaujímavým a skenom. My si mysleli King Gaming, že sa tam deje nejaký ten rush attempt, tam akurát sa proste prechádzal okolo toho rush pitu, práve myslím, že mind control, alebo kto to bol. A nakoniec to stalo kúra život, pretože tam uvidel Dooma a myslel si, že ho pôjdu vybrať. A to 10 sekundové BKBčko od Old Elevena, to bude trošičku problém. Miracle už dofarmil level 18, takže aspoň tá trojková Stonegaze tá... A není úplne zlá, ten 7 sekundový duration už nie je úplne k zahodeniu. A je neskôr hlavne, keď už potom tie BKBčka budú mať menší duration a ako ono to samozrejme ide cez BKB, ale aj tak. Potom tam bude mať väčší room to work with. Každopádne vyzerá to, že Miracle hneď potom ako dostáva to skady, čo je presne v tento moment, tak hneď potom tam mal kliknutý práve ten Butterfly, ktorý podľa mňa celku nutne potrebuje proti tým všetkým kórom, ktoré tam majú. Ale stále tá Fantomka, tá už má dostávané BF-ko. Tá vyzerá, že bude hneď BKB-čko, hneď po Battle Fury, takže fakt ako... Sice taký ten farm into fighting build by som povedal, tak je to všetko. Všetko v dvoch itemoch, čo potrebujete na fighte, nie viac menej. Damage a imunitu. Smoke od týmu Liquid, vyzerá, že by si možno chceli snatchnúť ten Aegis, ale myslím si, že King Gaming toto celé tušia. Ešte to nemajú síce scoutnuté, ale už tam beží Old Eleven, ktorý má ready do BKBčko, otočia to síce do neho, ale čo tam momentálne spravia, oni vedia, že ten Doom ešte nebude na cooldowne ďalších 40 sekúnd. Liquidi to chcú využiť, momentálne našli vzadu Kaku, ten dostal dokonca ešte aj laso, ale celý čas je tam chytený. To Lidžučko nenašlo zatiaľ svoje targety a Liquidi zatiaľ získali 2 targety a budú ešte pokračovať ďalej. Silencenú tý Ember Spirit, ten padne takisto a musel tam prísť dokonca buyback od Viverdy, to tam chyda. Síce nádherné účko na 3 targety, ale tam Matumba mana neuhitujú, tí supporti ani náhodou. Teda mind control s Kurokim. No a Miracle je tu síce ešte trošičku vyťahnutý, tam prichádza dokonca znova ten Ember Spirit, ktorý sa takisto buybackol do toho fightu. Takisto GH už prichádza znova, tento fight má mnoho buybackov, ale bude mať ešte asi aj viac killov, minimálne ten Roshan by mal byť ten item, ale Old Eleven ten bude mať za 2 sekundy ready, ten Doom uvidíme na koho vyhodí, má ho ready, ale nakoniec dostane glimpsu naspäť do silencu, tým pádom nemôže vyhodiť absolútne nič. Miracle sa tam snaží ešte vyhodiť tú Stonegaze, ktorý tam celý čas udržal a ten Doom padá, 50 sekúnd bude mŕtvý, kaká po buybacku padne tiež a GH to tam nájde tiež, ideálny engagement pre Team Liquid a pozrite sa na to, Old Eleven sa musel buybacknúť naspäť, aby tam hodil ďalší Doom na tú Doozu, ktorá použiaľ z tohto sa asi nedostane, GH ju vykopol preč, GH ju zachránil, nádherný play od GH a ešte tam vykajtujú dokonca aj Old Chickna a bude následovať aj Old Eleven po buybacku, ktorý si síce zapol to BKBčko. No mu pomôže odísť, ale aj tak Dark padá a myslím, že Team Liquid vám túto dokazujú, že sú vo forme a tento rok nám to chcú znova ešte dokázať. Nádherný teamplay, hlavne ten GHO odkop, jak Miracle zachránil z viac menej stratenej situácie. Oh man. Easy rush teraz pre Team Liquid a celkové momentum hry tým pádom je úplne jednoznačne na ich strane. Tam nie je ani úplne čo k tomu celému dodať. Stálo to nejaký ten buyback od Earth Spirita, ale inak to bolo pre King Gaming o trošičku viac. Teraz pozrite na ten nádherný 5 man shrine v 25. minúte. Spolu si môže zabezpečiť aj tie vrchné dve bounty runy, tie spodné dve nechajú King Gaming, ale myslím si, že Liquidi majú úplne otvorené pole na to, aby mohli skúsiť
pušnúť hlavne kľudne tú tier 2, ktorá na vrchu je viac menej už pušnutá sama o sebe. Ostane tam ešte tá midová tier 2. A nesmieme úplne zabúdať na to, že ten Leech tam vždycky môže potom tie high ground veže defovať pomocou toho Frost Shieldu takisto. A to je obrovský nuisance. On sa to úplne nezdá, ale každú tú waveku tam môže hodiť proste ten Frost Shield. A je to veľmi ťažké to tam pušnúť, keď sa vám neoplatí, alebo keď sa vám nepodarí získať nejaký ten pick-off. Čo tam samozrejme cez mind control budú chcieť, ale vyzerá to, že Liquidy pôjdu rovno na high ground. Miracle má ready skoro celý ten butterfly, viac menej, stačí mu ten Eagle Song, aspoň na tie staty má level 20, takže má ešte menší cooldown na toho Mystic Snake'a. Takže tam je fakt ako 7 sekundový cooldown na Mystic Snake'a a myslím, že tam Miracle s Aegisom momentálne moc toho nezaujíma. King Gaming budú musieť defovať bázu, oni chcú síce split pushovať spodok, ale Old Eleven ten sa bude musieť veľmi rýchlo dostať naspäť. On má port ready, ale zatiaľ ešte neportí na tier 3, tá padá a Matumba man ešte stále čaká, všetci čakajú za Miraclom. Liquidy sú si vedomí toho, že oni tam môžu nechať iba tú Meduzu s Aegisom a nepotrebujú tam dávať nikoho iného, pretože ona cez ten attack speed, cez tú drovku, to dáva neskutočne rýchlo a vyzerá to, že King Gaming momentálne dávajú aspoň smoke a skúsia to celé obísť, toto by mohol byť ten play. GH tu bude pravdepodobne nájdený vzadu, ale nakoniec tam bol mind control, ktorý chytil chudáku Viverna, ešte do toho príde ale Old Eleven, ktorý zastunuje práve mind controla vzadu, popuje dokonca BKBčko, ale medzi tým už myslím, že padli tie Raxie tam vzadu, chytená drovka, ktorá dostala síce od Old Elevena ten Doom, ten sa ju snaží momentálne zabiť, ale Miracle mu tam dáva do chrbta celku pekné hity, Old Chicken sa teraz snaží ubiť práve Kurokyho s tým BKBčkom, by sa mu to podľa mňa easy malo podariť a Remy Miracle medzi tým zabil aspoň toho Liča, ten sa instantne buybackuje naspäť, ale myslím, že to by malo byť pre King Gaming vyhraný fight, pretože to pre nich bude Team Vibe. Je tam síce Miracle ešte s Aegisom, ale ten tam pravdepodobne padne dvakrát a myslím si, že King Gaming, ty síce stratili Raxie, ale nakoniec našli úplne ideálny engagement. Prichádza tam dokonca ešte Kurír. No a ten butterfly, ktorý tam došiel Meduze, ona sa ešte otočila do nich, Miracle, pozrite na to, sám proti všetkým, ešte si tam nechal na pána doniesť ten butterfly, použil lúčko, má ešte mantu ready, ale myslím si, že tuto by King Gaming mali zabezpečiť ešte tento posledný kill, on ho odportí. Ne, Miracle. Miracle. Once fucking again, boys. Once fucking again. Proste vždycky. To je krása. To je krása. Teraz ale pozrite na to, Ember Spirit a ten dostal cez Silence za veľmi dlhú dobu, ale je tam KK ready, aby tam skúsil zabiť Kura práve cez tú Winter Kurzu. Matumba Man si bohužiaľ zabil vlastného supporta a tým pádom to je open cesta pre toho Embera, aby tam obkorkačer ďavali ešte to laso, by mohol získať dostatok času, ale Matumba Man bude nakoniec dead. Golden Brace, ktorý drží ešte stále toho Ember Spirita pri živote, on bude mať stále ešte ready niečo, ale Mind Control skáče agresívne do toho a tam je ready ešte aj Miracle, aby to tam išlo všetko vykrájať. On Chicken si môže zapnúť aj 6 BKBčiek, ale je mu to totálne k hovnu, pretože GH spolu s Miraclom si na to pôjdu vysvačiť, to bude pravdepodobne triple pre Miracla a nakoniec ešte tie hasty sú tam, monster kill, triple kill pre Miracla a ten už túto hru chce ukončiť za tú dúzu s drohaurou, to tam trhá úplne neskutočne. Oh man, 5 man vibe pre Liquidov a finally po tých všetkých fightoch a po tej nádeji King Gaming si myslím, že to konečne Liquidy zvrátili, pretože tentokrát by sa im malo podariť celku možno easy pushnúť aj tú ďalšiu druhú stranu. Majú predsa len ešte nejakých tých 30 sekúnd a Fantomka má síce buyback, Leech nemá, Ember takisto nemá, no a takisto oni tá nakoniec ale rozhodli, že pôjdu vybrať Old Eleven, ktorého tam videli cez Vardu a Old Eleven má síce BKBo a Doom, ale bude tam úplne osamotený. Ešte si skúsil získať čas pomocou toho Warstompu, ale pozrite sa, čo mu Miracle dáva. Ten mu tam dáva takzvané ľadové dýky do chrbta. A tie boleli, bude to dokonca godlike a 3-2-2 goldov, ktoré odozdal Old Eleven, 322 goldov, ktoré odozdal Miraclovi a pak to bol celku 3-2-2 play, pretože teraz majú Liquidy otvorenú cestu na to pushovanie, dokonca ten Doom ani nemá buyback, to je normálne karma pre chudáka Old Elevena, ktorý tam teraz bude musieť čakať a bude musieť sa spoliehať na svoj tým, ktorý to bude musieť defovať 4, ale pozrite, ako rýchlo tie Raxy padajú tam, absolútne nemajú zatiaľ King Gaming, ako to celé spomaliť. Miracle tam stále stojí len sám ako jedna veža v tower defense, ale jedna OP veža, to vám poviem. Už tam teraz sa spalila tá Fantomka, myslím si, že King Gaming by to teoreticky mohli zdefovať, ale nakoniec to Miracle nechali v pohode pušnúť. Nechali ho odísť kľude, by som povedal.
nadýchať sa čerstvého vzduchu ešte a nadýchnuť sa pred tým, ako dole pôjdu pušnúť spodnú stranu. Najlepšie teraz vidieť, väčšinou nevidíte, že je pušnutá vrchná strana celá, midová strana celá a dole ešte stojí tier jednotka, tier dvojka. Ale máme tu smoke od King Gaming. Za 3 sekundy sa bude spavnovať ten Doom, ten bude mať všetko ready hneď potom, ako sa spavne. Miracle medzi tým dostavol, že celé to MKBčko a dole vychytaný Kuro. Dobre, ten smoke tým pádom nájde aspoň jeden kill pre King Gaming. On tam vyhodil ešte aj to účko, ale Kuro bude mŕtvy 46 sekúnd, keď tak bude môcť buybackovať. Ale na tej vrchnej strane tam sa deje tá pravá akcia a Holčikon tam bude musieť popovať BKBčko, dostal dokonca Glimmer Cable, ale Mind Control. Ten už nemá ready to laso, GH, ale pokračuje ďalej, aby tam panišlo práve Kaku, ktorý bude musieť hodiť tú kurzu, aby sa z toho ešte dostal, ale tam je podľa mňa Mind Control ready a to, aby to skúsil ešte panišnúť. A GH, myslím si, že toto nebude pre Kaku úplne dobrá správa, ale pekný Gossipter, ktorý ešte nabejtil Holčikna, aby tam skočil. Kaka to nakoniec prežije takisto a nakoniec z tohto celého nebude mať žiadne kilo, to Kurokiho. No a Ember Spirit teraz vyzerá, že by tu chcel byť agresívny. Dokonca tu máme chyteného Matumbama na ten dostal momentálne Doom od Old Elevena. Ale pozrite, aký Miracle dáva damage Old Elevenovi. Ten si síce zapol BKBčko a myslel si, že je v pohode, ale ja si nemyslím, že je úplne v pohode. Sice tam Matumbama umiera a bude 52 sekúnd mŕtvy, ale pozrite na tú Miraclovú medúzu, ktorá je tam medzi všetkými, popuje dokonca aj účka a myslím, že Old Chicken nemá vôbec nádej. Ako je ten Glimmer Cape, ktorý ho tam celý čas drží v invize. Lich ten padne určite. Ličové účko zase malo úplne nulový impact, ale každopádne Kuro už sa tam vrátil. Medzi tým sa stihol respawnúť a GH ešte bude pokračovať ďalej spolu s Mind Controlom. Tam skúsia vykytať nejaký ten target. Mind Control má ready lasso. Bude musieť popnúť styku, aby mal na to dostatok money, ale uvidíme, či sa mu podarí chytiť nejaký target. Ideálny by bola práve tá PK, ale tá tu nakoniec nevidia. A Old Eleven, ten nemá BKBčko na to, aby sa tohoto celého zbavil. Prišiel tam pekné steering chainy, ktoré GH vydržali. A pozrite na ten silence. A Holčikon bude musieť popovať to BKB, aby nedostal ten silence od Kurokio, ktorý tam usmrtil toho Dooma. Holčikon to ale otáča ešte naspäť. 4 hrdňa mŕtveho, je tam zase Miracle úplne osamotený, otáča to do Holčikna, pozrite na ten damage. Holčikn nemá nádej fajtiť nakoniec, ale prišla tá Winterkurza, tá aby im to mohla setupnúť dostatočne, aby ho tam skúsili ukajtiť, ale myslím, že Miracle to je proste turec, cez ktorý sa nejde dostať. Manta ešte stále popnutá. Už mu ale zhľadu prichádza ešte ten Lich, ktorý by ho mohol podržať tou štvorkovou Sinister Gaze a toto je myslím, že koniec tej Invincible Medúzy od Miracla. Toto už sám nezvládne. Matumanan sa tam síce blížil k nemu s tým jeho 10 sekundovým BKBom, ale nakoniec to bude aj tak pre King Gaming, viac menej team vibe by som povedal. Na obrovské goldy a XP pre nich. Táto hra som myslel, že už bude rozhodnutá jednoznačne pre Liquidov, ale tí tam teraz zase zahodili všetky killy. Sice už tam majú skoro pušnuté aj tie tier 4 a majú pušnuté 2 Raxy, takže stále sú v obrovskej výhode, ale je to iba 5k goldov. 5k goldov v 32. minúte na XPčka. Niečo okolo 2,5 tisíca XP-čok. Nakoniec sa im ešte dole nechcú Liquidom pušovať a tá tier jednotka, tá tam stojí úplne proste v pohodičke a Liquidov úplne nezaujíma, pretože teraz tam majú možno dôležitejší objektív, to bude práve ten Roshan, ktorý sa bude spawnovať za 40 sekúnd a on už má samozrejme random respawn timer, takže týmy to budú musieť čekovať a vyzerá to, že King Gaming chcú začať veľmi rýchlo, kým je Miracle mŕtvy, to je podľa mňa veľmi dobrá voľba. No ale Liquidi podľa mňa urobili veľmi disciplinovaný krok tým, že sa backli úplne za tú svoju vežičku. Podľa mňa budú musieť čakať, kým sa nespavne Medúza, ktorá nemá buyback momentálne, by the way, ešte síce iba 20 sekúnd, čo nie je nejaký obrovský čas. Ale vyzerá to, že tam nakoniec bol popnutý scan od Radiantov, videli tam, že sa tam niekto pohybuje okolo toho rošpitu. Ale stále nevedia Liquidi, či ten Roshan sa už spavnul alebo nie, a ten Roshan sa bude spavnovať až za 6 sekúnd. Takže teraz si myslím, že Liquidi si vedomí to, že by mohol byť ten Roshan už spavnutý, ale tam King Gaming sa momentálne nenachádza. Scoutne to ale prvý, podľa mňa GH, ktorý tam teraz zistí, že tam ten smoke stále má. A že tú Illusion runu tam úplne ako nechce zobrať, pretože to tam bejtia na tú obsku. Každopádne sa tam Mind Control teraz blíži do toho rošpitu a už je tam hlavne Miracle vo frontlinke, ten tam pôjde zničiť. Toho tam nezaujíma žiadne Mind Games, žiadnou obskou, ten tu proste zničí tú obsku. Pošle Illusky, aby to tam celé vyskautovali. A pôjde ničiť Roshana. To je teraz momentálne gameplan pre Team Liquid. Pozrite, základ rýchlo padá ten Roshan, ten absolútne nemá nádej na prežitie. Ten Ember Spirit to možno skúsi ešte celé slečuť, ale nakoniec dostane laso. Pozrite sa na toho Ember Spirita, ten by mal umrieť silenci, ale nakoniec tá Winterkurza to ešte celé udržala. A Old Eleven, slečo ladies, ešte skúša zastunovať Miracle, ale nakoniec ten stun nedostal. Matumaman má znova Doom a tým pádom nemá čo urobiť. Miracle sa snaží momentálne zabiť aspoň toho Licha, to sa mu síce podarilo, ale medzi tým tu Old Eleven ešte stále žije a Miracle mu to teraz už konečne
ešte bude chceť ukázať. Golden Breast, ktorý ešte stále udrží pri živote, Kaká tam ešte stále žije, dokonca popuje ten cheese, ktorý tam stihol snečnúť. Old Eleven už finally by mal umrieť, nakoniec ešte stále žije. Ten Aegis už bol popnutý, všetci sa snažia zabiť momentálne Miracle, ten ešte stále žije medzi všetkými. A nakoniec Old Eleven skáče znova, Miracle ešte stále žije, ešte stále ich všetkých mládí. A on to celé prežije, dámy a páni. Koniec Kantáre pre King Gaming. Brilliant pre Miracle, to je ono, 5 man vibe a popnuté B-kábo od Drouky. GG je tu, nádherné zakončenie tejto série a podľa mňa ten mikrofón to nemôže zvládať, pretože ani môj hlas to už pomaly nezvláda a to bola iba prvá hra dneska. Oh my fucking goodness, Liquid King Gaming. Liquidy vyhrávajú 1-0. Miracle proste s tou dúzou tam celý čas žil do toho. Ah. Oh man, oh man. Vítam vás tu všetkých, vítam vás tu všetkých. By the way, by the way.